tomto videu si ukážeme, ako zapísať výsledok súťaže kata. Pokiaľ chcete, môžete filtrovať aj pomocou disciplíny a všetky disciplíny kata si môžeme zobraziť, keď napíšeme KA. Vyberieme si teraz disciplínu kata pavúk. Klikneme na pero a otvorí sa nám rozlosovanie v tejto disciplíne. Opäť v ľavom hornom rohu vidíme dátum a názov súťaže, pod tým vidíme názov kategórie a tu vidíme rozlosovanie. Zápas, ktorý by mal ísť ako prvý v tejto kategórii, je naznačený zelenou farbou a zápas, ktorý by mal nasledovať bezprostredne po ňom, oranžovou farbou. Ako sme už hovorili vo videu pavúk, môžete si toto poradie zmeniť podľa potreby. Tlačidlom časomiera sa dostaneme k samotnému zápisu daného zápasu. Spustením kategórie v súťažiach kata musíme vybrať, ako sa budú jednotlivé kata hodnotiť. Môže to byť na vlajky, samotný ovládací panel pozostáva zo zmenšeniny časomiery, ktorú môžeme ukázať aj divákom prostredníctvom tohto monitora. Na monitore potom vidno, o akú kategóriu ide, ktoré kolo, ktorí súťažiaci sú pripravení na tatami a v akých šerpách. A v dolnej časti obrazovky vidno, ktorí zápasníci sa majú pripraviť, farba, ktorou je napísané ich meno, je totožná s farbou šerpy, ktorej by mali na zápasisko nastúpiť. Predtým, než začne samotný zápas kata, si musíme zapísať, aké kata budú jednotliví cvičenci cvičiť. Môžeme to urobiť tlačidlom kata Current. Otvorí sa okno, v ktorom máme dve polia, jedno červené a jedno modré. Červené pre zápasníka s červenou šerpou a modré pre zápasníka s modrou šerpou. Na konci poľa, do ktorého treba zapísať kata, je ponuková šípka. V nej sa nachádza ponuka všetkých kata. Kata sú očíslované a sú tu napísané aj ich názvy. Môžeme vybrať zápasníkový kata, ktorú si vybral z tohto zoznamu. Rovnako môžeme vyhľadávať kata pomocou políčka Search. Môžeme použiť buď číslo kata, alebo časť jeho názvu. Napríklad vybrané kata potom uložíme. Kata sa zobrazia v pavúku a uvidia ich aj diváci. V dolnej časti máme nastavený časový limit 35 sekúnd. Tento časový limit odpovedá pravidlám, podľa ktorých zápasník, ako nástupí na tatami, musí do 35 sekúnd začať cvičiť svoju zostavu kata. Ak hlavný rozhodca rozhodne, že sa toto pravidlo bude uplatňovať, môžete čas spustiť tlačidlom Štart alebo si čas zase vynulovať tlačidlom Reset Time. Ak máme všetko pripravené, môžeme dať pokyn červenému súťažiacemu, aby nastúpil na kata a začal cvičiť svoju zostavu. Urobíme tak s tlačením tlačidla AK. Na obrazovke pre divákov sa objaví červené pole a meno zápasníka, ako aj kata, ktoré ide cvičiť. Keď tento zápasník docvičí, dáme rovnako pokyn zápasníkovi s modrou šerpou tlačidlom AO. Počas času, keď zápasníci cvičia, môžeme si nastaviť kata pre ďalších zápasníkov, ktorí sa momentálne pripravujú. Ak poznáme ich kata, môžeme ich opäť v tomto políčku vybrať a zadať. Potom, ako docvičia jednotliví zápasníci, môžeme im
prideliť výsledok. Výsledok môžete prideliť prostredníctvom týchto tlačidiel. Keďže máme vybratých 5 rozhodcov, tak tu máme tlačidla od 0 po 5, pričom my budeme pri rozhodnutí rozhodcov počítať iba červené vlajky. Ak rozhodcovia nezdvihli žiadnu červenú vlajku, vyberieme 0 a výsledok sa automaticky zapíše aj uloží. Ak sme sa pomýlili, môžeme svoj verdikt opraviť a môžeme si tento verdikt opäť uložiť. V prípade, že je to potrebné, môžeme rozhodnúť o výhre tlačidlami nokači. V tomto poli je možnosť nastaviť časový interval nie iba 35 sekúnd, ale aj 5 minút. Je to toto tlačidlo. Toto tlačidlo sa používa v prípade súťaže kata družstiev, ak ide o boj o medailu. V tomto časovom intervale musí družstvo kata stihnúť zacvičiť nielen svoju katu, ale aj bunkaj. Ak nechceme zobrazovať zápasníkov, ktorí sa majú pripraviť na ďalší zápas, môžeme tak urobiť tlačidlom krížik Next. Ak chceme presúvať, môžeme si pridávať ďalší zápas tlačidlom plus Next alebo sa vrácať k predchádzajúcemu tlačidlom minus Next. Rovnako môžeme sa posúvať aj s ďalšími zápasmi. Tlačidlo Rep 1 nás presunie do pavúka Repasáž 1, tlačidlo Rep 2 do pavúka Repasáž 2 a finálový zápas môžeme spustiť pomocou tlačidla Finál. Ak sa chceme dostať k ďalšiemu zápasu, stačí iba stlačiť tlačidlo Next. Pripomínam, že vždy, keď je toto tlačidlo zelené a my ukončíme zápas, tak treba použiť toto tlačidlo Save. Ďakujem vám za pozornosť.